Strieda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A to som nedobre, už som nebol pripravený. No dobre, teraz ja. A mám mať také červené ja tam? Môžeš mať. Ja si mi dal dosť ako rány. No, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Ale červené, kebyže mám, tak ti poviem do piči. To len také, ty nemôžeš dávať také na Prahy, to len stáť, ale dávaš stále úder, vystreluješ ruku. No veď dobre, ale som to ešte nerobil, ty vyjebaný Však ti kokot. hovorím, jak. A musíš musíš pomalšie. Normálne dáš 1, 2, normálne len ruku stáť, ale vystreluješ. No však dobre. No, 1, 2, 3. Ale však to piči, nie také rány, je ti. Je on najkrajšie mastiť. Ja si dávam také rány. Ja som ti dával také rány. Jaké mám dávať? Však slabšie, ne? Normálne, nie do piči silou sa snáď, normálne len ti vystrelí ručka. Dobre. A tak by som bol, No, ne? ale zase do Ale piči. to zase nemôžem, lebo tam mi musí ostať. Ty do piči. Nemôžeš dávať také